Stále hľadáte dokonalý zrekonštruovaný dom? Možno robíte chybu. Vyberte si dom, ktorý vám dá možnosť vytvoriť si bývanie presne podľa vlastných predstav. Taký, kde si vy rozhodnete, ako bude vyzerať kuchyňa, obývačka, a aj celý priestor. Predstavte si, že bývate v dome, ktorý si upravíte presne podľa seba. Bez cudzích rozhodnutí, s pocitom, že ste si vytvorili vlastný domov. Tento dom v Zlatých Moravciach vám tieto možnosti ponúka. S čím začať? Dom už stojí. Vlastnú dispozíciu a štýl bývania si volíte vy. Rekonštrukcia? Podľa vašich možností a tempa. Výsledkom bude dom, ktorý bude naozaj váš. My nepredávame len domy. Volám sa Andrea a spolu s mojím partnerom v našej realitnej kancelárii AP Company pomáhame ľuďom vidieť, čo z nich môže vzniknúť. Hľadáte dom, ktorý si vytvoríte podľa seba? Napíšte nám alebo zavolajte a príďte si pozrieť miesto, kde vznikne váš nový domov.